Takže čaute, moje meno je Desta a vítajte u tohto intervia so Svarbojom. A budem sa ho pýtať 10 otázok a on mi bude odpovedať. Takže môžeme začať, Varboj? OK. Prečo si začal natáčať? Aby som na YouTube mal nech. Nie, preto, lebo ma to baví. Bavilo ma to. Aha. Dobre. Aha. Prečo nenatáčaš Minecraft? Prečo nenatáčaš Minecraft? Lebo Minecraft už každý pozná. Čo by som mal natáčať niečo, čo proste vidíte úplne každého, u gamera, u menta. Všade to vidíte, takže nemá cenu to natáčať. Každý to pozná. Čo je tvoj najväčší úspech zatiaľ na YouTube? No, aký je tvoj najväčší úspech zatiaľ? Zatiaľ nemám žiadny taký nejaký veľký úspech, čo by sa dalo nazvať ako úspech. Čo je tvojím cieľom na YouTube? Prosím? Čo je tvojím cieľom na YouTube? Jaj, tak získať aspoň 1000 odoberateľov som si dal taký cieľ. Aha, a myslíš si, že to za aký rok to zvládne? Za rok už natáčaš pomerne rok, aj dačo? Videa. No, aby som prvú povedal, tak vôbec netuším, že akú dobu to asi. Tak dobre, čo plánuješ do budúcnosti na YouTube? Nic moc, proste natáčať ďalej. A keď budeš slávnejší, tak predstavuješ si to ako veľký youtuber? No dobre. Aké hry plánuješ točiť? Tak, ktoré ešte by som plánoval? Ešte by som chcela natočiť Titanfall. Áno. A ďalšie hry? Ešte by som možno aj... A plánuješ aj, chceš, že ti skačem do reči, ale plánuješ aj také nové hry, ktoré ešte sa nevydali, alebo tak? No tak hej, Titanfall 2 určite vyjde. A GTA 5. Áno. A sú tam aj nejaké iné hry okrem tých dvoch, ktoré môžu ešte výjsť a ty si ich kúpiš. Napríklad, čo som sa pozerala na tvoj kanál, tak natáčaš Unturnet. Tak chceš s tým aj pokračovať? Určite. OK. Robíš to pre zábavu alebo pre peniaze? Oboje. V podstate baví ma to aj peniaze nejaké z toho som počerpal. Dobre. Máš svoje súkromie pri natáčaní, ako svoju izbu, lebo ja tu proste som sama a nikto ma neotravuje, takže môžem natáčať. A ty? Lebo som už párkrát videla na tvojich videí, že tam prišla tvoja sestra a dačo tam kecela. No veď práve, čo je na tomto najhoršie, že ja musím takto sám. A nemôžeš proste povedať mame, že rodičom, že idem natáčať, že nechajte mi túto izbu, túto vec. No tak sa im vždycky hovorím, že im je to jedno. Aha. Dobre, prečo si sa premenoval zo Matesa na Varboja? Lebo Varboj je vojenský chlapec. No preto, lebo jeden človek, ktorý má kanál, ktorý sa volá
Mates hraje, tak práve si zobral to moje meno Mates. A pretože bol slávny, že sa volal, či poznal sa s Pedrom a bol slávnejší kvôli tomu, hej, tak som si zmenil radšej meno, lebo potom vieš, že oni hovorili, že ti kopíruješ po ňom. Tak poznám. Ale to není ako kopírovanie. Keď som sa pozeral na YouTube, tak to je proste svojvoľné meno, že môžeš sa tak volať. A prečo si sa nepremenoval na dačo iné než Whiteboy? Prečo sa ti to tak dostalo do hlavy, kde si to videl, alebo... Nikde som to nevidel, proste ma to nejak tak napadlo a som si povedal, no celkom fajné to je. Tak som sa proste tak premenoval. Ešte rozmýšľam, že by som si dal zase nové meno, ale dal som. A aké to je meno? Matúš TV. To je tiež dobré meno. Dobre, predposledná. Čo hovoríš na hejterov? Idú do riti. OK, takže posledná otázka. Ako